Chcete si pozrieť nejakú komédiu? Tak tu je výber 5 komédií, ktoré sú často prehliadané, takže je dosť možné, že si ich ešte nevidel. Prvé miesto zaujme film The Lobster z roku 2015. Tento absurdný čierny humor od gréckeho režiséra Yorgosa Lanthimosa rozpráva príbeh o dystopickom svete, kde nezadaní ľudia musia nájsť partnera do 45 dní, inak sa premenia na zviera. Film je zvláštny, inteligentný a zábavne bizarný. Druhé miesto zaujme film In the Loop z roku 2009. Táto britská politická satíra z dielne Armando Iannucciho je prepracovaná komédia o intrígach medzi britskou a americkou politikou pred vojnou. Skvelé dialógy a suchý humor robia z tohto filmu skutočný zážitok. Tretí film v tejto top 5 je What We Do in the Shadows z roku 2014, mockumentár o skupine upírov žijúcich v modernom svete. Film od Taika Waititi a Jemaine Clementa je brilantnou kombináciou hororu a komédie s originálnym konceptom a množstvom vtipných momentov. Štvrtý film, ktorý vás zabaví, je Tucker and Dale vs. Evil z roku 2010. Táto komédia obracia tradičné hororové klišé na ruby. Príbeh dvoch Buzzsquad vidiečanov, ktorých skupina vysokoškolákov považuje za vrahov, je prekvapivo zábavný a ponúka množstvo nečakaných vtipných zvratov. Posledným filmom tejto top 5 je The Death of Stalin z roku 2017, ďalšia politická satíra od Armando Iannucciho. Tento raz sa príbeh sústreďuje na chaos po smrti Stalina a zápas o moc v Sovietskom zväze. Skvelé obsadenie a ostrý humor robia z tejto komédie jedinečný filmový zážitok. Ďakujem za pozretie videa, dovidenia.